my sme Slovania, nechce zmiešať národy, násilie a nenávist. Sú kresťanské hodnoty zo športového národa, to sa stáva bielý postovec, začína to rečami. A čo príde nakoniec? Krisi, čo tvária sa jak ľudia? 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 Človeka, toľko ľudské špiny, vašou krvou preteká, Kristova nás je dáviška, doma byčov po práci, pomovolúci, rupokry, hlavne hrdí Slováci. Choďte všetci do piče s Mariánom Kotlebom. Pokiť máte na hrudia, a tišite kerovom. Krisi, čo tvária sa jak ľudia? Krisi, čo tvária sa jak huliak?